Drahí televízni diváci, úvod k dnešnej časti relácie Spojený oceánom je trochu netypický. Skôr ako sa mne podarí predstaviť vám môjho dnešného hostia, tak chcem poprosiť jeho, aby predstavil svoju rodinu. Zdravíme všetkých divákov, ja som Fero a toto je moja dcera Tea, Lucia, Dominika, Lukáš, Nina, tam je Marko a tam je Veronika, a tu je moja manželka Veronika. Takže vítajte u nás doma. Ďakujeme veľmi pekne a ďakujeme, že nám ho teraz požičiate, aby sme mohli natočiť ten rozhovor už len s tebou. Ferry, kde tvoj životný príbeh začal? Bude moja prvá otázka, ale ešte predtým môžeme prezradiť, kde sa nachádzame. Tak nachádzame sa na juhovýchode Michiganu, blízko Michiganského jazera, v meste Kalamazoo, čo je indiánsky názov. Mesto má asi takých 300 000 obyvateľov a žijeme tu už niekoľko rokov. Ale predtým tie roky si žil na Slovensku. Skúsme sa vrátiť tam, kde si sa narodil, kde si prežil detstvo. Tak ja som detstvo prežil na Ružovej ulici v Prešove. Zdravím všetkých Prešovčanov. A mám veľmi dobré spomienky na Prešov. Vyrastal som v veľmi takej katolíckej nábožnej rodine. Boli naši aktívni rodičia, salesianskí spolupracovníci, čiže celé moje detstvo sa odvíjalo vlastne pri chatách, táborových ohňoch a futbale a tak ďalej. Takže mám na to veľmi dobré spomienky, takisto ako prvé duchovné cvičenia so salesianmi a doteraz z toho žijem, si myslím. Ako to pokračovalo ďalej? Zostala tvoja spiritualita pri salesiánoch? Tak moja spiritualita zostala vlastne aj pri salesiánoch, pretože Dom Bosko bol františkánsky terciár, takže týmto možno mnohých prekvapím, ale ja som vlastne potom prešiel vlastne do oázy a k františkánom v Prešove a nakoniec, keď som mal 19 rokov, odišiel som z domu a odišiel som vlastne ku kapucínom. Tam si trávil koľko času? Tam som bol nejaký ten rôčik. A vlastne potom som sa nejak zľakol vysviacky a podobných vecí, tak som z toho vycúval. A dúfam, že mi to kapucíni nemajú za zle. A čo by si možno odkázal ľuďom, ktorí riešia svoje povolanie, tiež možno váhajú, či naľavo, či napravo? Veľa ľudí je možno neistých z tvojej tejto skúsenosti, že si bol dlho vo formácii. Tak z mojej skúsenosti si myslím, že práve tá formácia bola presne práve o tom, aby som si správne vybral. Takže ja som nemal ešte nejaké večné sľuby ani žiadne vysviacky. Ale podľa toho, čo z mojej skúsenosti si myslím, že všetko je od dobré, všetko je od Boha. Každá cesta vlastne, či manželstvo, alebo reholný život, alebo kňazstvo, alebo všetko patrí Bohu. A keď váham, tak samozrejme treba to riešiť všetko v modlitbe, ale si myslím, že treba aj vykročiť. A keď niečo Pán Boh nechce, tak dvere zavre a otvorí tam dvere, kde sa dá. Takže toto je moja skúsenosť. Kde ich otvoril následne tebe? No, mne ich otvoril potom vlastne takým nejakým čudným spôsobom, že ja som vlastne sa prihlásil o mojej známej, ktorú som mal v tom čase rád, lenže ona už žila v tom čase v Amerike. Takže vlastne týmto začala moja cesta. Celé to nejak čudne prebehlo, ale dostal som sa do Ameriky. Veľmi rýchlo som sa dostal do školy. Chodil som sem v Kalamazoo na magisterské štúdia na Western Michigan University. Takže som vlastne prišiel sem ako študent. A takto to celé začalo, moje americké dobrodružstvo. A kedy si svoju známu požiadal o ruku? Asi 2 roky na to, ako som vlastne prišiel do Ameriky. Hoci som sa medzi tým 2-krát vrátil a povedal som sa, že už sa do Ameriky nikdy nechcem vrátiť naspäť. Bolo to pre mňa strašne veľká zmena a z takého nejakého pokojného, idylického života som sa dostal vlastne do krajiny, kde človek musí začínať všetko od znova, kde človek nepozná nikoho, nevie nič. Hej, takže nevedel som si predstaviť ako tu budem fungovať a tak ďalej. Ale ako postupom času, aj cez modlitbu, alebo cez spoločenstvo, kde sme začali chodiť, alebo cez
duchovné vedenie vlastne, tak som prišiel na to, že treba mať len vieru a dôverovať Bohu a nepozerať veľmi na seba, nepozerať veľmi, čo môžem a čo nemôžem, ale skôr pozerať proste na Krista. No. Tak. Presne som sa ťa chcela spýtať, že ako pokračovalo tvoje dobrodružstvo viery, ktoré už bolo vlastne vaše. Už si ho nežil sám? Keď to bolo také, my sme vlastne obidvaja chodili do spoločenstiev, či to bolo v Bratislave ku kapucínom vlastne do oázy, alebo ja som takisto chodil aj do hnutia Foi Lumière, to bolo vlastne spoločenstvo s postihnutými ľuďmi a tak ďalej. Čiže mali sme dosť takých aktivít duchovných v dispozícii. Keď sme prišli sem, tak začal byť problém s tým, že tu predsa menej katolíkov, toto není veľmi katolická časť Spojených štátov. Vlastne mesto má 5 nejakých farností, väčšinou sú to starší kňazi, ale není to tak ako u nás, keď ideš do hociakého väčšieho mesta, tak môžeš ísť k jezuitom, môžeš ísť k dominikánom, môžeš ísť k františkánom, kapucínom, alebo k sestry reholné, všelijaké spoločenstva, komunity, čo to bol problém, ale vlastne nepovažujem to za náhodu, sme sa zúčastnili v nedeľnej omše a na nedeľnej omši boli ohlasovania vlastne katechéz a vlastne boli to sprostredkované katechézy cez spoločenstvo, neukatechumenátne spoločenstvo, neukatechumenátnu cestu. A môžem povedať, že sa ma to v tom čase veľmi dotklo, pretože som bol človek v neistote, človek, ktorý pochyboval vlastne o všetkom, o sebe, o celom, čo sa tu vlastne deje. A vtedy vlastne títo laici a konkrétne tá žena, ktorá ohlasovala tú katechézu, vlastne bola matka 8 detí a rozprávala takou silou a takou mocou, že proste som si povedal, že tam musím ísť, že to v sebe má fakt, to má v sebe veľmi, akože to slovo má moc. Skutočne ma to veľmi oslovilo. A odtedy sme tam, vlastne chodím nejakých 14 rokov z prestávku, keď sme boli v Pensylvánii, žili sme 4 roky pri Filadelfii, tak stále sme vlastne súčasťou tohto spoločenstva. Čo je jeho takou najsilnejšou charizmou, ktorá aj vás oslovuje? Tak celé spoločenstvo to je vlastne taká dlhodobá formácia. Je to iniciácia dospelého kresťana, čiže vlastne človek prežíva svoje ako keby uvedenie do krstu na novo, ako dospelý kresťan. A je to, ako som povedal, to dlhodobá formácia vlastne, kde sa schádza po tých stupňoch, tieto 7 stupňov ako 7 hriechov, alebo 7 tých armád, ktoré Jozue dobil, keď prichádzal do Kanánu, tak vlastne celé to je taká dosť biblická formácia, úzko spätá so starým zákonom a vlastne dôraz sa dáva na liturgiu, spoločenstvo a na... už som zabudol. Liturgia a spoločenstvo sú dostatočným bohatstvom a verím, že slovo. Myslím, že slovo, liturgia a spoločenstvo. To je trojnožka vlastne celého tohto spoločenstva. Ako to ovplyvnilo vás konkrétne vo vašom živote? Tak najviac asi. Tak si myslím, že najviac, čo všetci asi vidia, že máme 7 detí a asi teda ďalšie na ceste. Čiže všetci sú z toho v šoku a veľa ľudí sa ma pýta, a ty čo, nemáš plán nejaký, alebo... A presne to je o tom, že kedysi som mal plán, teraz už nemám. A za to môže vlastne to spoločenstvo, ktoré vlastne cez tie katechézy, alebo cez to neustále formovanie a nás stále nejako pozýva byť otvorený na veci, ktoré robí Boh každý deň a nové veci v našich životoch. Nie je to statické, Boh proste funguje a chce nám dávať dar za darom, ako sa hovorí v Evanjeliu svätého Jána, nás zasypal darmi. A nás to učí vlastne to spoločenstvo brať tento život ako dar a vlastne každý život ako dar a Boh je priateľ života, ako hovorí Izaiáš. Čiže to sú všetko také veci, ktoré za tých 15 rokov sa na mňa lepilo a zmenilo to moje srdce. Ja som nechcel mať 8 detí, samozrejme, a ani ma to v živote nenapadlo, že budem niekde žiť tu a budem mať 8 detí. Čo by si možno povedal ľuďom, ktorí by vzniesli takú námietku o tom, aké je to nezodpovedné a tak ďalej, lebo asi je veľa takých názorov?
ako keď to človek zoberie z takého racionálneho hľadiska, tak hej, ako je to nezodpovedné, pretože to je veľa krkov a keď to tak každý spravil, tak za chvíľu tu máme na planete 15 miliard ľudí a nemáme z čoho žiť a tak ďalej, a tak ďalej. Ale viera v Boha to nie je len racionálno, je to častokrát ten náš rozum je práve to, čo nám bráni prísť k Bohu. Lebo práve Boh je vysoko nad našimi myšlienkami a aj vlastne aj na to som prišiel, že ja môžem byť strašne múdry a môžem mať všetké školy, ale nemusím rozumieť Bohu. A Boh vyslovene povedal, že je priateľom života a že dáva život všetkým, ktorí v Neho veria a tak ďalej. Takže to sú všetko vlastne veci, ktoré sa na nás lepili a ktoré menili náš životný štýl. Ako moja manželka je z Bratislavy a tiež tu má dobré školy a všetko a chodí po všelijakých pracovných mítingoch a je to veľmi ťažké pre mnohých ľudí to prijať. Je to prijať, že vlastne že ty máš firmu alebo pracuješ v tomto obore high-tech a ty máš 8 detí, ty si čo, ako? Ty si normálna, alebo proste, hej. Ale ako som už spomenul, chceme to brať ako znak pre ľudí vonku, ako svedectvo pre Boha. Si myslím, že tieto jednoduché svedectvá sú dôležitejšie ako nejaké zákony, ako nejaké politické strany, ktoré sa snažia niečo silou pretlačiť, hej, moralizovať a tak ďalej, ale myslím, že človek sa dá zmeniť vlastne iba príkladom, iba tým, že vidí, že môj život ho osloví, vidí, že ja som sa zmenil, že som bol zlý alebo že som proste človek bol iba sám sebou pohltený a odrazu vidí, že sa mením. A vtedy ten človek začne nad tým rozmýšľať, že prečo ty si bol 50 rokmi iba ponorený sám do seba, iba o svojich víziách si myslel a proste, neviem, si sníval, že budeš to a hento a tamto a odrazu proste si iný. Ty si mi to tak veľmi pekne povedal, keď sme sa chvíľu pred natáčaním rozprávali, že až keď človek urobí krok, Boh dáva svoje dary a že ste to tak mali vlastne aj s deťmi. Že čím viac detí prichádzalo, tak tým viac požehnania ste cítili. Áno. Aj vlastne my sme sa rozprávali predtým ohľadom toho kroku, kde človek má vybrať akú cestu, ako často je na takej križovatke a tak. Kto si mi to aj hovoril, že skutočne aj sme sa to naučili, že v prvom rade je dôležité urobiť krok viery a vtedy vlastne prichádza Božia milosť. Keď ja vykročím na cestu, prichádza Božia milosť predtým so všetkými darmi a keď už tie všetky dary mám, tak potom môžem spokojne vykročiť. Nie, akože Boh skutočne očakáva od nás dôveru v Neho. A myslím, že aj u nás to bolo také, že často to boli prijať. Ja nehovorím, že som majster sveta. Ja takisto mám veľké problémy, keď som sa dozvedel, že čakáme 6. baby alebo 7. a tak ďalej. Nehovorím, že som bol úplne... Mal som to problém prijať, ale ako som sa modlil k Bohu, Bože, daj mi milosť, aby som lebo tvoja milosť to stačí. Proste ty si povedal, že tvoja milosť stačí. A potom proste, keď trošku nejak ukážeš Bohu, že ho bereš vážne a že máš neho nejakú, že chceš neho veriť a že si slabý, tak vtedy proste Boh ti dáva tie dary. A ako som už povedal, aj naša situácia pri každom dieťati sa zlepšila. Či to bola finančná, či vzťahy, alebo materiálna, hociaká proste. Boh nás požehnáva viac a viac. Často ľudia mi povedia, ako ty môžeš proste nemať plán, ako ty môžeš uživiť 6 detí. Tak ja neviem, ale stále tá situácia je lepšia pri každom dieťati proste. A to mi už hovoril jeden kňaz dávno, Františkán, hovorí, že uvidíš, budeš mať veľa detí, budeš sa mať dobre. Lebo aj španielské príslovia, ktoré tu nám často hovoria ľudia, hovorí, že každé dieťa priniesie zo sebou bochník chleba. A myslím, že môžem tomu dosvedčiť, že je to pravda, že som sa to musel naučiť a to prijať, hoci to tiež nebolo jednoduché a není to jednoduché. Takže skutočne človek potrebuje na to milosť. No. Ako sa snažíte žiť tú vieru vo vašej rodine?
Tak snažíme sa nejak prítomnosťou, že chceme byť túto pre deti a hlavne to, aby videli, že Boh je pre nás tá priorita, hej, že všetky rozhodnutia, ktoré robíme s Bohom a pre Boha. Že není to niečo také, že svoj hlavou si niekde chceme čosi začať robiť a tak ďalej, ale deti chceme, aby videli, že priorita je Boh. A keď to deti vidia, tak oni to vycítia, že tieto deti, tak potom sa to na nich tak pomaly lepí a ich to zaujíma a majú k tomu rešpekt. To som sa presne chcela spýtať, že či deti majú otázky o Bohu, o viere, či je to pre nich také prirodzené? Majú, no, čím sú starší, viac ich to zaujíma. A tým, že vlastne chodíme do spoločenstva niekedy 3-4 krát do týždňa a vlastne spievame stále a vlastne každý večer sa snažíme spolu modliť a spievať a tak ďalej, tak môžem povedať, že napríklad Marko, prvé slovo, čo povedal, bolo Aleluja. Z toho vlastne, že on nič iné nepoznal, iba tieto pesničky a pre neho to bolo normálne, tak vlastne nám tam vykrikoval ako dvojročný Aleluja po dome stále. A myslím si, že keď tá viera je v domácnosti a myslím si, že tam to stále prebieha, je to taká je to akcia, to není ako je to sloveso, tá viera, to není podstatné meno. Tak keď to vlastne prebieha, tak deti to vycítia a proste a to tolerujú a žijú v tej atmosfére a to ich formuje. Prežil si v svojom živote duchovnom aj nejakú krízu viery? No to stále, to bez krízy nejde. To určite si myslím, že žiješ v tomto svete a nie si z tohto sveta, hej, si nejaký pútnik, ale stále vlastne ťa to láka, ne? Stále prečo ja nemôžem žiť tak ako tamtí, ako len taký, že proste mať všetko a že si niečo aj vyhodiť z kopytka a niečo tak, ne? A stále je to okolo teba a potom nad tým rozmýšľaš, prečo ja sa tu takto trápim stále, čo som nejaký masochista, alebo tak, že sa pýtam mnohokrát, že na čo to je dobré, ne? Sa toto trápiť a proste prebalovať deti celý život a im variť a rozvážať ich v aute a tak ďalej, a tak ďalej. A to je skôr, myslím, že to pohodlie a to, že vlastne človek musí veľa opustiť, tak to je tam taká kríza, že často to láka človeka. Veľa času tráviš s deťmi ty doma, to môžeme povedať, prezradiť. Čo je možno také najťažšie a čo ti v tom pomáha? Tak najťažšie je asi rutína. Si myslím, že každá mamička, ktorá bola doma, tak vie, čo to je rutína, že vlastne roky a roky to isté a 4 steny a riady a varenie a pránie a to vlastne určite je to veľmi ťažké. A pre mňa ešte ako chlapa, ja som skôr taký extra, jak sa to povie, človek, ktorý... Extrovert, ktorý vlastne ma to láka do spoločnosti, alebo nejaké mimorodinné aktivity, hej, a tak. Tak bolo to veľmi ťažké pre mňa prijať, prečo to robím. Ja som inú možnosť nemal kvôli vlastne všetkým tým právnym veciam, ktoré prebiehali. Takže to bola jediná cesta pre nás, ako tu byť a prežiť, že ja som zostal s deťmi. Ale veľa ma to naučilo, si myslím, že o mne, o tom, že aký som vlastne nespokojný, sebecký, netrpezlivý a tak ďalej. A musel som sa naučiť samozrejme variť a takéto veci. Takže to zase bolo pozitívum, hej, ale celkovo, keď sa na to teraz naspäť pozerám, tak bolo to ťažké, ale tak som tu, prežil som to. Pomáha ti, keď máš vlastné deti, možno tak intenzívnejšie prežívať svoj vzťah k Bohu ako k otcovi a vnímať to, že ty si jeho dieťa? Áno, určite hej. Určite hej, hlavne vlastne spojení s odpustením, tak vidím, že nedokážem svojmu dieťaťu neodpustiť, hej. Aj keby hocičo spravilo, tak neexistuje, aby som proste neodpustil, hej. Aspoň doteraz tak bolo, dúfam, že to tak ostane. A myslím si, že keď ja som chudák človek a dokážem toto spraviť pre svoje dieťa, tak o čo viac mi Boh dokáže odpustiť moje veci a o čo viac sa na mňa pozerá benevolentnejšie, jak ja sa pozerám na svoje deti. Hej. Veľký milosrdenstvo. Áno, ako hovoril pán Ježiš, že hoci ste zlí, on nás nazval, že sme zlí, viete dávať svojim deťom dobré veci. Že o čo viac Boh, ktorý je na nebesiach. Tak. Čiže vlastne častokrát ma to napadlo, tento citát
pri týchto veciach, pri týchto denných bojoch a je v tom veľa pravdy. Veľa pravdy v tom. Spomínal si, že v tejto oblasti, kde žijete, nie je tak veľa katolíkov. Spája sa to možno aj trošku s evangelizáciou? Je pre teba evangelizácia dôležitá? Ak áno, tak v čom vidíš takú cestu? Ako ohlasovať ľuďom Krista? Ja som už aj spomenul, že proste pre mňa priorita je byť znakom. Vlastne svätý František, keď posielal svojich bratov, hovoril, že evangelizujte stále a keď sa dá, alebo je potrebné, tak použite aj slova. Čiže vlastne, to je môj obľúbený citát. Takže vlastne on hovoril v tom, že žij ten život, ten autentický život s Bohom a proste už ostatné ťa nemusí trápiť, či ľudia to vidia, proste to je tvoje svedectvo. Akože sused za tie roky, keď vidí, že nekradneš a poctivo platíš dane a stále ho pozdravíš a tak ďalej, tak sám sa príde spýtať. Že človeče, čo ty si zač? No, som takého ešte nestretol, hej? A to je veľmi... Vtedy vlastne je šanca vydať tvoje svedectvo. Ak svoj svätý Pavol, keď sa vás niekto spýta na vašu nádej, tak buďte pripravení to povedať. Tak to vlastne aj pre mňa je veľmi... Častokrát nad tým rozmýšľam, že za mnou nikto nechodí. Asi nie som taký dobrý kresťan. Okrem vás teda ste prišli. A zároveň cez to môžeš vydať svedectvo pre mnohých ľudí, cez našu televíziu. Je ten život v spoločenstve v niečom aj náročný? Pretože ty si mi spomínal, že ho žijete dosť intenzívne. Ako spoločenstvo formačné, kde chodíme, tak práve je to založené na živote dosť intenzívnom spolu, kde vlastne som vystavený vzťahom a vlastne tým pádom, keď som vystavený vzťahom, tak som vystavený aj všetkým iným problémom, ako je závisť, všetké neodpustenie. Pretože kresťan nemôže byť kresťanom sám. Preto to musí žiť v komunite, aby ten druhý človek mi otvoril oči, aby ten druhý človek lámal pre mňa Božie slovo svojim životom a takisto aj mi otvoril oči, keď niečo nerozumiem. Ako Pán Ježiš išiel s 2 učeníkmi a nerozumeli a vtedy vlastne Ježiš otvoril oči a to isté je v spoločenstvo. Spoločenstvo je Kristus a vlastne tým, že ja tam chodím, to spoločenstvo, ktoré je Kristus, mi pomáha otvárať oči každý deň. Aby som porozumel vlastne svojmu životu v relácii vlastne evanjelia. Čo ťa na Kristovi najviac fascinuje? Máš niečo konkrétne, v čom vieš, že ti je takým veľkým vzorom? Tak čo ma na ňom fascinuje? Pre mňa to je odkaz z neba. Tak vlastne nikto Boha nevidel, ale Ježiš o ňom nám priniesol zvesť. A to ma na ňom fascinuje, že môžeme snívať o nejakých mimozemšťanoch, o nejakých silách, o nejakých, ja neviem, Big Bangoch alebo čo. A ako to všetko vzniklo a môžeme... Ale prišiel Ježiš Kristus a priniesol nám zvesť o Bohu. A ja to hovorí samo za seba. Proste taký je Boh. Boh, ktorý Ježiš, ktorý nikdy nikoho neodsudil a Ježiš, ktorý zomrel za svojich nepriateľov na kríži bez jedného slova. A taký je Boh. A pre mňa je to strašne silné svedectvo. Naši televízni diváci majú šancu vidieť toto krásne okolie, jazierko. Aké je to bývať na takomto mieste? Možno by niekto povedal, že in the middle of nowhere, v strede ničoho. No, in the middle. No, tak majte 6 detí, budete mať takýto domček. No. Nie, tak pre nás je to svojím spôsobom taká záchrana, lebo ja si neviem predstaviť, že by sme žili niekde v meste so 8-7 deťmi, to by susedia asi nevydržali. Takže to je má to aj svoju praktickú stránku. Ale my sme vlastne po určitom čase, že sme žili vlastne v radovej zástavbe vo Filadelfii, tak sme prišli na to, že pri Filadelfii sme prišli na to, že potrebujeme práve toto. Potrebujeme veľký priestor. No, tak sme tu, ale tak čo ja viem, čo bude ďalej. Tak... Uvidíte. Čo by si možno odkázal našim divákom, si človek, ktorý žije v zahraničí, bol formovaný rôznymi inými vecami, ako sú na Slovensku, možno niečo na povzbudenie alebo rast? Na Amerike sa mi veľmi páči to, že skutočne je tu možnosť nejakej svojej realizácie. Hej? Že ten duch tejto, akože Amerika, veľa ľudí na ňu nadáva, všetko zlé je z Ameriky a tak ďalej. Ale tuto je tak, že skutočne keď chceš
môžeš. Že veľmi sa podporuje odvaha a nejaká aktivita a tá realizácia a všetky vlastne nápady a všetko toto. A to sa mi na tom páči a myslím, že to by bolo dobre trošku preniesť aj na Slovensko. Takého trochu optimizmu, takého ducha vlastne slobody v tom, že čo chcem, to vlastne môžem a to sa mi dopraje a tak ďalej. Končíme tam, kde sme začínali. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, za krásne svedectvo o rodine. Veľká vďaka. Nemáš zač. Vám, drahí televízni diváci, verím, že sa páčila relácia, ktorá oslovovala to, že Boh je Bohom života. Prajem vám krásny večer.